Raz, dva, si na obraze, v obraze 3, 4. Jeden obraz sa mi do pamäti vril, bol to podraz, čo sa uskutočnil a ja som sa neuvedomil, je mi jedno, kto to spôsobil. Ľudia a zvieratá majú k sebe blízko, ako to ohnisko v jednom kruhu, krvavé boisko. Musím to povedať aj takto cez to odporné hľadisko, človekové vnadisko. Lovu zdar, vás pozdravuje mesačný vlk, tak nazdar. Keď som sa domov v noci vracal, mesiac na mňa zazeral. Mesačný vlk volá, nikto sa prido mnou neschová. Mesačný vlk si nahráva tvoj zvuk zameraný na tvoj krk. Mesačný vlk volá, nikto sa prido mnou neschová. Mesačný vlk si nahráva tvoj zvuk zameraný na tvoj krk. Mesiac tváre vlka, to asi tá moja ruka, dal som si šlúka, ďalej som si páčil, nevysvetľoval som si to, prečo na mňa kúkal. Mesačný vlk, čo to znamená, je mi jedno aj cez ten šluk, smedí ma na jeden hlk. Námesační sú niektorí ľudia, čudujú sa, ale neskoro čo potom robia, sa hlúpia, je im to jedno, komu na pety stúpia, hlavne, že sa ľúbia sprostí blbí ľudia. Dávno som pochopil, kto má nado mnou moc, a to každú noc, jak vtedy, keď som volal o pomoc, tu máš, hádžeme ti kosť. Mesačný vlk volá, nikto sa prido mnou neschová. Mesačný vlk si nahráva tvoj zvuk zameraný na tvoj krk. Mesačný vlk volá, nikto sa prido mnou neschová. Mesačný vlk si nahráva tvoj zvuk zameraný na tvoj krk. Mesačný vlk, mesačný vlk. Aj v tomto roku 2026 každému na počesť.